Milé sestry a milí bratia, vypočujte si slovo Božie, ktoré nám dnes bude znieť z druhého listu apoštola Pavla korinským kresťanom zo 7. kapitoly, kde vo veršoch 8 až 10 čítame. Ak som vás aj zarmútil v liste, neľutujem, aj keď som ľutoval. Viem totiž, že vás ten list zarmútil, čo aj len na chvíľu. Teraz sa radujem. Nie preto, že ste sa rmútili, ale preto, že ste sa rmútili na pokánie. Rmútili ste sa totiž podľa vôle Božej, aby ste v ničom pri nás nemali škodu. Lebo smútok podľa vôle Božej pôsobí pokánie na spasenie. A to netreba ľutovať. Ale smútok sveta pôsobí smrť. Amen. Milé sestry a milí bratia, prežívame pôstnu dobu, o ktorej hovoríme, že je to tichý a smutný pôstny čas. A tohoročný pôstny čas je o to smutnejší, že prežívame smútok aj zo spoločenského diania. Veď sledujeme správy, vidíme, čo sa deje vo svete aj v našej tesnej blízkosti u našich susedov a sledujeme osudy ľudí, ktorí trpia a prichádzajú o všetko. A vyvoláva to v nás smútok. A apoštol Pavol píše dnes o smútku. On sa nachádza v situácii, kedy práve urovnal ťažký konflikt s korinským cirkevným zborom. Napísal im predtým list, v ktorom im možno niečo aj povytýkal, trocha povylieval srdce. A práve o tomto liste hovorí dnes, keď spomína, že vie, že ich týmto listom zarmútil, ale že to vôbec neľutuje. Zvláštne nie, keď niekto povie, zarmútil som ťa, ale neľutujem to. Aby sme tomu porozumeli, musíme pochopiť, ako Pavol uvažuje o smútku. On rozlišuje dva druhy smútku. Jeden nazýva smútkom podľa sveta, alebo smútkom sveta. To je smútok, ktorý je egocentrický. Je to smútok, ktorý pociťujeme vtedy, keď je nám smutno, že nie sme bohatší, mladší, krajší, že sme nedosiahli viac v živote, že sa nemáme lepšie. Skrátka, centrom tohto smútku sme my a náš život. Spravidla s tým nevieme veľa urobiť a tak je tento náš smútok zbytočný a nezmyselný. Ale Pavol pozná iný smútok a to je smútok podľa vôle Božej a to je smútok nad vzťahmi. Keď sme smutní, pretože sme dávno nevideli brata alebo že sme sa pohnevali s priateľom. To je smútok, s ktorým sa dá niečo urobiť. Ak nám je to naozaj ľúto, tak nás to motivuje k tomu, aby sme zdvihli telefón a zavolali alebo sa pokúsili o zmierenie. Takýto smútok vedie k náprave. A preto o ňom Pavol hovorí, že je to smútok, ktorý vedie k pokániu na spasenie, lebo pokánie ako uznanie si chyby a oľutovanie svojho dielu viny je ozdravný prostriedok pre vzťahy. To je liek, ktorý zabral aj v Korinte. Ja by som povedal, že existuje aj tretí druh smútku a to je smútok súcitný. To je ten smútok, ktorý cítime, keď nám je ľúto, že niekto trpí a cítime s ním. A teraz je pred nami otázka, akým smútkom je ten pôstny smútok. Často kresťania hovoria, alebo si myslia, že je to práve ten tretí súcitný smútok. Veď nám je ľúto, že Pán Ježiš trpí, veď ho to bolí, veď je ponížený, veď chudák umiera. Ale Pán Ježiš hovorí, nenariekajte nado mnou, ale nad sebou a nad svojimi dietkami. A tak vidíme, že v pôste smútime a máme smútiť nie súcitne s Pánom Ježišom, ale smútiť nad sebou a nad našimi vzťahmi, vzťahmi s Pánom Bohom a vzťahmi medzi nami ľuďmi. Veď či sa nám to páči alebo nie, ale aj to utrpenie Pána Ježiša Krista sme vlastne spôsobili my. Predstavte si človeka, ktorý nevie plávať, ale hodí sa do vody len preto, aby zamachroval pred manželkou, deťmi, aby ukázal, že sa nebojí. Samozrejme, keďže nevie plávať, začne sa topiť. A teraz si predstavte iného človeka, ktorý skočí za ním, zachráni ho, ale sám pri tej záchrannej akcii zahynie.
aký bude smútok toho zachráneného človeka? Bude len súcitne plakať, oh, aké je to smutné, že môj záchranca zomrel a zanechal ženu a deti? Alebo bude plakať nad sebou, oh, čo som to urobil, že som ja svojou hlúposťou spôsobil smrť toho, čo skočil za mnou do vody? Toto je náš pôstny smútok. Lebo my ľudia sme tí, ktorí sme sa odvrátili od Pána Boha, šli vlastnou cestou, rútili sa do záhuby, ale Pán Ježiš Kristus sa vrhol do tej priepasti za nami, aby nás chytil, vrátil naspäť k Bohu a sám pritom zahynul. A predsa pôst nie je len o smútku, lebo nekončí Veľkým piatkom, ale vrcholí nedelou, veľkonočnou nedelou, vzkriesením. Smrť Pána Ježiša Krista nás tak zachraňuje. A to je radosť, lebo smútok nad ním, jeho utrpením, nad nami, nad stavom našich vzťahov a nad vzťahom nás k Pánu Bohu nás vedie a má viesť k tomu, aby sme preto niečo urobili a aby sme sa práve skrze smrť Pána Ježiša Krista s Pánom Bohom i ľuďmi zmierili. Teraz, pôste, je na to ten najlepší čas. Amen. Pomodlíme sa. Drahý a láskavý náš nebeský Bože, tak často ideme vlastnou cestou, tak často zabúdame na Teba, páči sa nám žiť si podľa seba, ani si neuvedomujeme, ako veľmi si tým ubližujeme. Rútime sa do záhuby a nedokážeme rozlišovať, čo nám v tomto živote prospieva a čo škodí. Ale Ty si poslal svojho syna, aby nás zachránil a on kládol svoj život za nás, umrel, aby my sme sa mohli vrátiť k Tebe. Ďakujeme Ti za to, Pane. Ďakujeme za tú lásku. Ďakujeme za tú milosť. A v tejto chvíli, keď si tento veľký dar uvedomujeme, prosíme Ťa, pomôž nám svojim Svätým Duchom, aby nás tento smútok viedol k náprave našich vzťahov. Aby sme sa zmierili aj s Tebou skrze smrť Pána Ježiša, aj s ľuďmi okolo nás. A kiež tak tento pôstny čas završíme nielen súcitným smútkom, ale najmä smútkom podľa Tvojej vôle, ktorý skrze pokánie nás i naše vzťahy uzdraví. Amen.
Amen.